novú budúcnosť. Pán arcibiskup, to bude jedná len pre verejnosť, alebo aj vy a vaši kolegovia sa tu budete stravovať? To je práve to, čo by sme chceli aj my, že byť spolu s ľuďmi, samozrejme. Ja si myslím, že keď arcibiskup je, tak to ľudia môžu vidieť, že to je nejaké tajomstvo. Tu nevstupujeme do nejakého priestoru gastronomického biznisu, by som mohol takto povedať. My robíme nejakú konkurenciu. Skôr skutočne si prajem, aby ľudia aj na tomto mieste sa naučili, že aj to jedlo môže urobiť život krajším. Chcem sa vás opýtať jednu vec. Je o vás známe, že športujete? Ja by som vás strašne, ale strašne chcela poprosiť, keby ste mohli ísť do posilovne a ja by som vás pri tom mohla oslotiť. Keď to sa taká posilovňa tu nie je, ja súkromnú nemám. A do tej verejnej, keď idem, to by som sa moc prezradil. Ja tam chcem byť totiž inkognito. Takže nevidím vám ústrety. Určite viem, že nemáte to teraz jednoduché a nemáte to teraz ľahké. Ten nátlak je na vás asi dosť veľký momentálne. Zasa na druhej strane si uvedome jednu vec, že aj takéto priestory, ktoré teraz vznikli a otvárajú sa, nie každému sa musia páčiť. Presne tak. A tým, ktorí sa nepáčia, a niekomu sa páčiť nemusia. A tlačia riadne potom. A môžu byť aj vysoko, ktorí sa to nemusí tak celkom pozdávať. To určite áno. Takže ešte vás chcem poprosiť, necháte si premyslieť tú posilovňu. To sa mi nepodarí. To by ma zničili moji ľudia zase. Ja som sa neodvážil, ani na bál som sa neodvážil ísť. Dovolím povedať, že sa tam nesmieš ísť jednoducho. A problém je aký, že už povedal som, že mám rád víno. Tak napísali o mne, že teda miluje víno. Mám rád hudbu, napísali miluje hudbu. Mám rád šport, miluje šport. No keď ešte tam pôjde posilovňa, potom ešte aj to už to nemôže si dovoliť až taký obraz mediálne o sebe tvoriť. A ešte posledná otázka, či kvôli tej vizitácie pôjdete aj do Ríma? Už som bol. Už ste boli? Poďte sa na náš web sa pozrite. Včera som sa vrátil. Dobre. Včera som sa vrátil. A už nepôjdete? Myslím, že to, čo som mal spraviť, som spravil. Už to ostáva len na tých najvyšších. A tam najvyššom, ktorý je tu na zemi. Ako to vidíte? Myslím, že pozitívne. Áno? Myslím, že pozitívne. Máte z toho dobrý pocit? Veľmi dobrý. O 12:00 vyšla správa v Osservatore Romano, ktorý je takým oficiálnym časopisom, denníkom Vatikánu, kde sa uverejňujú aj nominácie biskupov. Uverejňuje sa aj abdikácie biskupov. Na mojom prípade sa uverejnila aj správa, že som vlastne že by bol odňatý úrad trnavského arcibiskupa. Také talianské slovo sa použilo, že sollevare, čo znamená, keby teda sme zobrali a odložili na iné miesto. Bol som pozvaný na nunciatúru 26. júna, to je červen, a bol mi predložený list, kde mi bolo oznámené, že vzhľadom na určité kontroly, apoštolskú vizitáciu a aj určité ako si vzájomné diskusie dospel, môžem povedať, Vatikán k rozhodnutiu, že by som mal podať demisiu. A keď som povedal, že demisiu ja môžem dať len v tom prípade, ak sa mi potvrdí a dosť zásadný, teda omyl, chyby, aniž mi nebolo nič povedané, skôr ma bolo tak, ako keby som bol pozvaný k tomu, že no ale stretnete sa smutný, teda z toho všetkého, čo mu bolo predložené. A možno to bolo také prekvapivé, lebo som povedal, že ale ja nereagujem na to, že stretete smutný, ale aké dôvody sú. Pretože mne to prípada taký troška nešťastný dôvod povedať 50-ročnému chlapovi, že niekto je smutný. Ja bývam smutný. A to tak skôr, keď som bol malý chlapec a neposlúchal som, tak mama povedala, že je smutná, lebo nejem polievku. Ja ako reholník môžem povedať, že som bol zvyknutý na takéto kontroly z Ríma. Keďže som bol 12 rokov provinciálom rehole, za ten čas som zažil takú kontrolu z Ríma, keď prišli takí vyslanci, konzultori sme ich volali generálni, a oni tak s každým členom tej rehole rozprávali, každý mal čas vysvetliť, porozprávať, sa mu páči, čo nepáči, a nakoniec bol taký súhrn, taká suma. A keďže ja som bol šéfom rehole, tak ja som bol teda ten povinný prísť ako si na koberec a počúvať, že čo sa im aj páči, tým mojim kolegom nepáči, čo sa darí, nedarí, aj dovysvetľovávať. Na jednej strane isto to bolo pre mňa aj to náročné, lebo som musel ja odpovedať, ale bolo to tak korektné, chlapské.
Povedalo sa, vedel som čo kto a tým pádom robila sa zápisnica a vizitácia skončila. Tak som predpokladal, že keďže to je tá istá cirkev, že aj táto apoštolská vizitácia bude taká podobná, že ak sa aj zistia aké nedostatky, tak budem pozvaný, prečítame si, prekontrolujeme, ja teda budem vidieť tiež, akým spôsobom aj oni, alebo teda z inej strany sa zistilo, lebo určitú vedomosť o diecézi už mám. Ale nič nebolo. Nič neprišlo. Potom prišlo pár takých sugestívnych otázok, že teda prečo som sa presťahoval, či chodím aj do telocvične a také som bol prekvapený troška z takých otázok. Ako keby, že žijem nejako tak moc civilne mi to pripadalo. Či sa správne aj kňazsky obliekam. Otázky také sugestívne, ako keby som sa pýtal nejakého chlapca, čo začína študovať, kde si v seminári, tak som si myslel, no toto ste mi sa mali, hádam sa pýtať skôr. Tiež také otázky napríklad, ako vnímam napríklad svetenia žien, ako vnímam aj antikoncepciu, ale ja v týchto veciach som nikdy nehlásal nejaké názory, ktoré boli mimo cirkvi. Pár takýchto odpovedí som ponúkol, tie išli do Ríma a ostalo ticho a potom prišiel 26. červen. Ja som čakal, že sa budú podať dokumenty, napríklad zmluvy, faktúry a také tie veci, ktoré to sa dá veľa zistiť. A môžem aj povedať, že troška som bol aj taký smutný, lebo litomierský biskup, a mám Čechy rád, zastupoval vlastne Čechy, monsignor Jan Baksan, tak ja som bol s ním spolu v Ríme, pretože on je tiež mladým biskupom ako ja. A tak sme boli si blízki aj preto, že my Slováci a Češi sme si blízki, tak som čakal, že takou veľkorysosťou pojme. Ale videl som, že ako keby veľmi veľkorysý ani nebol. Vyžadoval som teda dôkazy, ktoré by boli dosť relevantné. Samozrejme, každý sa pochýliť môže. Ale nejakých chybách hneď odvolávať trojročného arcibiskupa mi pripadalo dosť drsné a silné. Dôkazy neprichádzali, tak som aj čakal, čo ďalej. A potom bolo ďalšie pozvanie, v veľmi krátkej dobe, v podstate na druhý deň, 28. 29. je sviatok Petra a Pavla. 28. s tým, že ani nie už potom, ak nedám demisiu, lebo som odmietol dať demisiu, tak bude to soleváre, že bude mi úrad odňatý a teda prídem o úrad. Aby som si teda rozmyslel. Bral som to ako hrozbu, naozaj, viete, lebo keď dáte demisiu, tak musíte vy vysvetľať, prečo ste ju dali. Keď dáte demisiu, musíte povedať, že áno, asi som teda to nezvládol a je to ťažké. Alebo to by bolo také dobré pre tú druhú stránku. Ja som to neuľahčil. Možno, že by som mal. Možno, že sa tak očakáva, že cirkvi si uľahčujeme. Že teda, keď sami to vnímame, že keď nás hore pochopili ako vinných, že vinní sme. Lenže ja som vyrastal za komunizmu. A čítal som kdesi, že komunistická strana keď tak vyžadovala tiež také priznanie viny, lebo ty už súdruh vieš, že isto vinný byť musíš. V tomto tí, ktorí to pripravovali, nepochopili, že tá paralela je pre mňa veľmi silná. A obviniť sám seba, že naozaj asi dôvod musí byť, o ktorom aj neviem, bol pre mňa neakceptovateľný. A tak som povedal, dobre, ak to takto má byť, som pripravený, že teda o ten úrad prídem. Čo vzbudilo asi veľké prekvapenie, lebo možno, že takto cirkvi sa takto nejedná. Keďže tá klauzula je dosť silná naozaj, aby som neostal na území diecézy, ale ja nechcem byť ani nejakým slovenským symbolom. A je to taká skúsenosť, ktorú zatiaľ naozaj nemám nejako spracovanú. Ešte zatiaľ budem musieť naozaj si zvykať na ten fakt, že som stal emeritný arcibiskup 52 rokov svojho života, keď druhí ešte ani o biskupstve neuvažujú. Ľudia o tom vedia, ľudia majú jednu skúsenosť viac, ale ja mám stále pred očami proste príbeh aj tohto jedného človeka. To znamená, on má 52 rokov a on nejakým spôsobom bude musieť vyriešiť svoj život. A darmo pôjde niekde teraz, jeho každý pozná na Slovensku. On ako sa má pohybovať po ulici, každý bude chcieť od neho vedieť, povedzte nám dôvody. Alebo jedným povedia, držíme vám palce, a druhým povedia, proste idete proti Svätému Otcovi. A takáto je atmosféra dneska na Slovensku. Čiže on si bude musieť toto vyriešiť a ja sa s ním veľmi solidarizujem. My sme s Ferkom Mikloškom priatelia 10 ročia. Vždy on bol bližšie ku katolíckej cirkvi, niekedy ku tajnej cirkvi.
nežku politiky, aby som to zjednodušene povedal. U mňa to bolo opačne. A azda preto ja mám tendenciu pozerať sa na javy v katolíckej cirkvi možno, že tak chladnejšie, vecnejšie, obávam sa, že možno, že až cynickejšie. Každý mladý muž, keď sa rozhodne, že sa stane kňazom, tak berie na seba, nazvime to, riziko do budúcnosti. To je jedna vec. A druhá vec je, že katolícka cirkev, keď prijala, povedzme, toto rozhodnutie, tak snáď nejaké dôvody preto mala. A keď akceptujem katolícku cirkev ako celok, tak ju akceptujem so všetkým aj s týmto. Ale ako vám to mám povedať? Keďže nepoznám špecifický dôvod jeho odvolania, nech by boli akékoľvek, tie neotriasli mojím obrazom arcibiskupa Bezáka, ako proste opakujem, dobrého kňaza a dobrého arcibiskupa, samozrejme. Také, môžeme hovoriť teda už k tomu niečo, už také moje obľúbené miesto, tu okolo všade je Bratislava. Také vyvrcholne Kalvárie, za nami kríž. A v strede vlastne toho civilného života je takéto vzácne miesto. Neľutujete, že ste sa vo svojej funkcii nechovali trošku viac ohybne? Dostal som podobnú otázku. Nemohol si predsa len sa tak troška ako si viacej prejaviť kolegiálne. Som často počul toto vyjadrenie, že takou priamosťou alebo tým mojím ako si neústupčivosťou, že ubližujem cirkvi. Sám sa ale tak pýta, že či by to bol dobrý lekár, keby zistil, že čo si sa začína diať nebezpečné s vašim zdravím. A on to nechá tak ako v tichosti, pretože by vám tým ublížil, by vás tým zneistil. A potom, keď to dojde už až na hranicu, vám povie, no ale zajtra už končíte, lebo jednoducho ten život sa vám rozsýpa, nič sa nedá robiť. Ja na tom prvom meste cirkev vnímam ako priestor pravdy, hľadania pravdy tiež.